Ahojte. Ahojte. Natáčame naše Šarkanové videjko. Presne tak. No, takže... Neviem, môžeme začať. Prvá idem ja. Bonum. Ak by niekto nevedel náhodou po našom dlhom videjkovskom živote. Nemá to žiadnu páčku, Dominika? No som zvedala, čo budeš robiť ty. Nič, ja nebudem vedieť ani ho pustiť do vzduchu. Jej. Bum. Bum. To sa nedá nepustiť. Ivaj. No, poď. Wow. Jej, jaký. Extrémne zábery. To teda sú. Au. Normálne, že to je taký extrém. Je lepší izbe než Chris Angel. Ten možný. No tak ty nevieš, že no lepšie než Chris Angel. Á. Až na to, že neviem, jak sa to ovláda. Tak, prestaň robiť drahoty. Prestaň robiť drahoty. No, jaj. Teda, exkluzívny záber. Ktorý nikdy neuvidíte. Všetky ostatní sa šarkami letia. Musíš letieť. No. Dobre, ideš ty. Ale opovážiš, pôjdeš trenkeť fajne susedom. Kde sú susedia? Tam. Aha, a prečo by tam bol pán Učáha? Mám na špagátiku. Áno, lenže keď tam padne, tak sa zasekne. Aha. Takže pôjdeš preň. Takže bonum canis et Šarkan. Máš ho naopak. Musí fúkať vietor a ideš proti vetru. No teraz fúka vetor!
Jo. Som sa lakla. Musíš mu tam poskytnúť exkluzívne zábery. Že má stužky, jak tí folklórni tanečníci. Čo? Že má stužky, jak tí folklórni tanečníci. Super. No, fúka vietor. Ideš, baby! Let! Chyť si ho. Pozri sa. Chyť si ho. Yeah! Pozri sa. Poď sem. Odmotaj sa. Takže, ideme Keninku učiť, jak sa púšťa šerken. Dobre, je, že som to stopla, ale nie. Takže. A to má jaký vysoký, oný, jaký dlhý staďa, tak prečo sa tak vysoko deletí? Ale tak to musíš vedieť. Tak to. Tu si to chyť. Tu si to chyť. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Utekaj! Zamotaný je. Počkaj, ja si ho chytím. A teraz, počkaj. Tú pravú, hej, to je zamotané, rýchlo to musíš rozmotať. Tú pravú chvíľu to pustím. Hýbaj preč, hýbaj. No, neutek. To si musíš skracovať. Daj mi to radšej, lebo ty spravíš haváriu. Ty to nevieš. Poď. No, pozri. Baby! Ešte ho viacej zamotávaj. Aha. No, rozmotaj to veď. Ale že kde to má? Tak je, zamotala. A teraz tu. Prihni šerkana Ideš, baby! a stade toho posuň. Tuto. Ideš, baby! Nie stade to. Ježiš, jak... Jaj, Bože. Počkaj! Jak to je? Tak. Ešte hentam. Jaj, Bože. Ty si taká lavá, že až. Radšej ti dám asi igelitku. Igelitka je malinká. Jaká malinká. Tady máš špagátik.